Odohrali sme ďalšie z tých smoliarských zápasov, pretože nám bod utekol doslova v hodine 12. zase z rúk. Je to už séria. Prvý polčas mužstvo podalo dobrý koncentrovaný výkon, v druhom polčase dominovali domáci, dostávali nás pod tlak, mali tam šanci, z ktorých gól nepadol, no žiaľ. Moc sme sa zatiahli, vpredu sme nepodržali loptu a v závere z toho pohľadu, z tej lavičky momentálne som ešte záznam nevidel, tak zdalo sa mi, že taká sporná penálta rozhodla vývoj tohto zápasu. Domáci men, za snahu musím zagratulovať. Zápas sa pre nás nezačal dobre, pustili sme hosti do hry, úvod zápasu im patril. Urobili sme tam jednu chybu, ktorú využili, dostali sa do vedenia. Potom sme preorganizovali náš herný systém a vrátili sme sa k nášmu poctiemu fotbalu. A v druhom polčase sme pritlačili supera pred ich bránu, vytvárali sme si tam šance a išli sme za víťazstvom, čo sa nám aj nakoniec podarilo.
som rád, že sme tento zápas takto zvládli a chlapci ukázali hlavne v druhom polčase charakter a za to im musím zložiť poklonu, lebo mali sme predtým dva ťažké zápasy, Ružomberok a Poprad, že dokázali ešte v druhom polčase siahnuť na dno síl a vyhrať tento zápas. Ďakujem.